A hotovo. Hotovo. Gratulujeme vám. Miešok je súčasť hry. Miešok je veľmi dôležitá súčasť hry, v ktorej sú tie kocky s písmenkami. Scrabble. Evka Záhradníková je hráčka Scrabble. To bolo ťažké. Profesionálna hráčka Scrabble, majsterka Slovenska. Wow. A ešte minule, Miško, že a nedáme to do nejakého sáčku, nie, to musí byť v tom miešku a toto tak, ti tak, mi tak, lebo ten miešok je súčasťou a veľmi silnou súčasťou. A Scrabble, keď som povedal o tom, že ste hráčka, to znamená, u vás už to prekročilo ako keby hranicu nejakej rodinnej hry. Ano. Vy už to hráte na nejakej úrovni hráčskej, je aj organizácia Scrabble? Dá sa to tak povedať, na Slovensku už viac ako 20 rokov existuje slovenský spolok Scrabble. Toľko? Áno, prosím. Áno, a ja som jeho členom, aktívne hrávam. Teraz bude v apríli už 22 rokov. 22 rokov už to aktívne 22 hráte. Rokov hrám Scrabble, áno. Stále sa môžete zlepšovať v tom? Áno. To znamená určite. Hľadať ako keby nové slovička, nové výrazy, nové tvary? To je jednak to, že hľadať v slovníkoch, čo má potenciál skreblových slov, ale ešte to zlepšovanie môže byť v oblasti rýchlosti rozhodovania pod stresom, alebo hľadania kombinácií, hľadania riešení tam, kde sa nič nedá nájsť a podobne. A to ma na tom veľmi baví. Na vašej úrovni sa to hrá na čas? Áno, na tej profesionálnej úrovni, alebo teda tej súťažnej úrovni hrávame na čas. To znamená, každý hráč má na svoju partiu alebo na svoju časť partie 22 minút. Koľko hráčov je? Podľa mňa to nemôže byť až taká masová organizácia. Myslím si, že v domácich prostrediach, tak ako sme sa bavili, že majú veľa ľudí, alebo na chatách si zahrajú Scrabble, ale v tých profesionálnych súťažiach, povedzme, že chodí celkovo 100 hráčov, rastí. Sú to aj členovia Slovenského spolku Scrabble, alebo aj nečlenovia. To znamená, sme otvorení. Evi, hypoteticky. Áno. Vymyslíte si tam nejaké slovíčko, lebo každý má svoju zásobu všelijakých, o ktorom nikto so spoluhráčov alebo protihráčov nepočul. Teraz nastane čo? Má to aj nejakých rozhodcov? Teraz nastane problém potenciálny, pretože treba overiť. Nie, nebojte sa. Máme na to systém, ak treba overiť platnosť toho slova. Niekedy sme si rozhodovali sami, niekedy chodili nám z jazykovedného ústavu pomáhať a zachraňovať naše hádky pani Sibila Myslovičová. Mm. A teraz už v súčasnosti máme elektronický slovník. Tak tomu sa venuje, už viem. Áno. A podľa neho si overujeme, tam sú všetky tvary slovenských slov, pretože my hráme tzv. Ohýbaný Scrabble. Nielen základné tvary slov, ale všetky možné. Poriteľne. Bolo pestre. Nejaké slovičko, čím vás superi úplne dostali? Super ma dostane vždycky takým slovom, že keď ja napríklad strategicky nezablokujem nejakú pozíciu a on sa mi tam napchá napríklad bingom, to je slovo zo všetkých 7 písmen, a že som to neustriehla, pretože súčasťou tej hry je stratégia, teda už títo závisláci, ako my sa v dobrom označujeme, tak musíme myslieť aj na stratégiu a nielen proste niečo tam položím a uvidíme, čo z toho bude. Niekedy, ešte ak môžem povedať, niekedy nás očarí slovo súpera v tom, že má, je nejakým spôsobom výnimočné. Napríklad je krásne, je zriedkavé, alebo je to za veľa bodov a podobne. Takže tých parametrov, tých pekných a zaujímavých slov je veľmi veľa. Ale je to veľmi zradné v tom, prepáčte, mňa raz kamarátka, do krvi sme sa pohádali, ma presvedčila, že existuje slovo bodor. Bodor. A čo to znamená? Áno. Že to je taký dzindzik. Aha, a to kde sa používa u nás? No a teraz čo? Tak nemám čas tam ísť k ním na mesiac a tam to overovať. Môžu sa aj slengy používať? Dzindzik je trnavské slovo. Dzindzik aj ja poznám také slovo a nie som z Trnavy. A viete ho použiť? Ale dzindzik nemôžem použiť, pretože pravdepodobne bude mať kvantifikátor buď subštandardného slova alebo nárečového výrazu. To znamená, aby sme sa nevadili. Nepoužíva sa. Nedá sa použiť. Dobre, nie. Mám ešte inú otázku. Áno. Vedeli by ste byť rovnako úspešná aj v nejakej inojazyčnej verzii Scrabble? Môžu sa hrať majstrovstvá sveta Scrabble? S tými majstrovstvami sveta je to trošku problematické, ale začnem odkrát, či by som ja vedela v inej verzii. Ja mám osobnú skúsenosť s češtinou, tak pred pár rokmi bola taká súťaž, kde sme hrali česko-slovenské Scrabble, takže napríklad som sa posadila s toho s Jarkom Nohavicom, známym to hráčom Scrabble. Tam sa mi podarilo nejaké české partie vyhrať, ale na iný jazyk, priznám sa, si netrúfam. Aj keď v slovenčine existujú len naše lokálne súťaže, majstrovstva Slovenska, v angličtine sú majstrovstva sveta v anglickom jazyku. Tá angličtina je predsa len taký... Jasne, takže pre Slovákov je strop to, čo ste dosiahli. Ale myslím, že to je slušný strop. Áno. Veľká gratulácia. Pani Evka Záhradníková je hráčka Scrabble.